Vydávala sa už niekoľkokrát. Chcem vidieť tvoj ďalší pokus. Ale tento raz našla toho pravého. A manžel číslo 1, veľmi ma teší, som tvoj fanúšik. Alebo nie? Čo mi to napadlo vydávať sa znova? Na Iu a Herolda. Jedno je isté. Najlepšie víno, aké som kedy pil. Medzi všetkými to bude poriadne iskriť. Nechce sa dnes niekto zosobášiť? Svadba na divoko. V piatok o 20:10 na Wow.